Minister Čislák je na odstrel. Opozícia ho chce odvolať, lebo vraj zametá zdravotnícke kauzy pod koberec. Predseda vlády Fico pre Express povedal, že Číslákovi stále dôveruje. Pripomeňme si len, že William Číslák nahradil v kresle ministra zdravotníctva exministerku Zuzanu Zvolenskú. Tá odišla pod tlaku verejnosti po kauze piešťanského CTčka. A tiež spolu so šéfom parlamentu Paškom a s jeho podpredsedničkou Zmajkovičovou. O odvolávaní Viliama Čísláka ministra zdravotníctva sa dnes pobavíme s jeho predchodcom, exministrom zdravotníctva, poslancom parlamentu za KDH, členom zdravotníckeho výboru parlamentu Ivanom Uhliarikom. Pán poslanec, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Na úvod, prosím, vysvetlite stručne, prečo sa teda opozícia zajtra pokúsi odvolať ministra zdravotníctva Viliama Čísláka. Čo chcete vlastne tou schôdzou dokázať, aj keď už dnes verím tomu, že každý z vás na 100% je presvedčený, že sa to nepodarí, myslím to odvolanie. Viete, zdravotníctvo je naozaj kľúčový problém druhej Ficovej vlády. Napriek tej jednej zdravotnej poisťovni, ktorý Robert Fico, alebo teda strana Smer, uvádzali ako všeliek, jednoducho toto nefunguje. Nefunguje žiadne reformné kroky, nefungujú žiadne, ktoré by mali jednoducho ľuďom pomôcť a práve naopak sa pripravujú, alebo teda do života sa uvádzajú zákony, ktoré napríklad len prinášajú chaos. Napríklad podobné posledné zákony. Myslíte poplatkové novelu, tak povediac? Áno, presne tak. Čiže to, čo ste hovorili aj vy, že predseda bývalý Paška alebo ministerka, exministerka Zvolenská, to len potvrdzuje to, že v zdravotníctve naozaj sú veľmi vážne problémy a práve preto som chcel, aby minister zdravotníctva predložil do výboru správu. Vyzval som ho, zatiaľ túto správu nepredložil, povedal, že má na to 30 dní, samozrejme, že zákona má na to 30 dní. Na druhej strane, keď si uvedomíme, že bol 2 roky pod ministerkou Zvolenskou, to znamená jej štátny tajomník, tak by tieto veci mal riešiť. A takisto on potvrdil aj v médiách v decembri, že nejaké kroky na zvýšenie transparentnosti predstaví od nového roku. Zatiaľ sme neboli svetkami. Nemali ste predsa len počkať na tú jeho správu. Ja som zo začiatku videl, že KDH a Most sú trošku zdržanlivejší ako povedzme zvyšok opozície, ale nakoniec ste to podpísali. Vidíte, deň pred deadlineom, ako sa hovorí, čiže tá správa by mala ísť do zajtra a v podstate nemáme zatiaľ ešte nič. Akože, aby sme čakali posledný možný deň, je síce v tej norme alebo v tej zákonnom limite, ale myslím si, že ešte raz opakujem, keď minister Číslák pracoval naozaj zodpovedne od začiatku a bol tam ako štátny tajomník už od roku 2012, tak si myslím, že tieto veci by mali byť predstavené oveľa skôr. To sú všetko fakty, čo hovoríte, naozaj je to tak, že William Číslák bol štátnym tajomníkom Zuzany Zvolenskej odstúpivšej, teda nedávno 4-5 mesiacov dozadu. Na druhej strane viacerí odborníci, ale takisto aj členovia politickej opozície, bývalý minister zdravotníctva Rudolf Zajac. Vy všetci sa zhodujete na tom, že ministri zdravotníctva pod Robertom Ficom sú, ak to môžem tak povedať, zjednodušiť, akýsi referenti. Všetci hovoríte, častokrát to kritizujete, že oni sami akoby ani nemali dosah na to. Naposledy si viacerí vaši kolegovia pomohli aj tým vyhlásením predsedu vlády vo verejnoprávnej televízii, kde priamo vyzval ministra, aby odvolal nejakého riaditeľa nejakej nemocnice, teraz nepodstatné ktoré, ale že to vôbec urobil. Čiže prečo vôbec idete odvolávať tohto človeka, o ktorom hovoríte, že už je tam 2 roky, respektíve teraz, že už je tam 3 roky, že skrátka je súčasťou toho, ani sa nesmejú. Nemali by ste odvolať priamo predsedu vlády teda? Nemyslím si, že predseda vlády by mal odvolávať, alebo teda dávať pokyn na odvolávanie nejakého riaditeľa nejakej štátnej firmy, alebo teda štátneho zariadenia. Viete, ťažko mi je toto posudzovať, pretože minister by mal byť zodpovedný za ten rezort a tým, že nesie politickú zodpovednosť a tým, že sú tam naozaj väčšinou lekári, alebo teda boli väčšinou lekári, tak aj odbornú zodpovednosť. Ale všetky tie príznaky toho nasvedčujú tomu, že naozaj Robert Fico chce byť ako keby ten, ktorý hovorí, že áno, ja som ten, ktorý zvyšuje, alebo teda vyvoláva, aby som citoval, pomerne veľký tlak na ministra zdravotníctva, aby sa veci pohli. Toto si nemyslím, že je dobré ani pre samotného ministra a myslím si, že určitú mieru nezávislosti by mal. Nemôžeme byť v stave a takisto ani Robert Fico ako premiér nemôže mať absolútne vedomosti o všetkých odboroch a nemôžeme byť naozaj v stave tom, aby sme za všetkým chodili s premiérom. Okay. K premiérovi. Práve navyše, len dokončím vetu, s odvolávaním takéto bežnej veci, ako je Žilinská nemocnica. On minulý týždeň aj tu presne za tým mikrofónom, myslím, predsedu vlády jasne povedal, že ministrovi Číslákovi zatiaľ dôveruje, ale že keby to malo poškodiť jeho stranu alebo jeho vládu, takže ho okamžite odvolá a nebude mať s tým žiaden problém. Ale on, ja si to aj pamätám po tej kauze CT, nakoniec ste sa k tomu vyjadrovali vy, aj pán predseda KDH, pán Figel, on vtedy hovoril, že ak teda už odstúpil Paška,
z Majkovičova z Volenska, že by ste mali odstúpiť aj vy, pretože počas vášho ministrovania ste podpísali 9 zmluv za 6,5 milióna eur z eurofondov, ktoré teda podľa jeho názoru boli nevýhodné. Ja neviem, nechcem to teraz všetko spomínať, ale on tam spomínal prenájom nejakého bicykla, myslím ortopedického, na pár dní za 1000 eur, spomínal prenájom CTčka na 21 mesiacov za 1,5 milióna eur. Čiže v čom je rozdiel v tej situácii, pán Uhliarik? Ten rozdiel je práve v tom, čo som aj ja hovoril, že pravdepodobne mu pripravili iné, iné materiály, alebo tie, ktoré nie sú pravdivé. Pretože napríklad ten prenájom... Čiže toto nie je pravda, hej, nič z toho, čo som povedal. Ten prenájom toho CTčka vo Svidníku, teda v nemocnici, podpísala aj ministerka z Volenska. Čiže ona to ako keby, aha, že odobrila. Lebo on hovoril, že ona práve vaše zmluvy rušila, ja lebo mám... by sme museli platiť pokutu, ja mám... i milióna pol do Bruselu naspäť. Že jednoducho to podpísala. Uh-huh. Takisto napríklad prenájom CTčka v Trenčíne bol ešte podpísaný skôr môjim predchodcom. Čiže ja by som sa k tomuto ale nechcel nejakým spôsobom príliš zdržiavať. To, čo je veľmi zásadné, je, že nemocnice majú ku koncu minulého roku až 436 miliónov eur dlh. Tam ide naozaj o to, že môže dôjsť k ohrozeniu zdravotnej starostlivosti, lebo tí veritelia, vieme teraz ten stav, aký je vo váhostave a tak ďalej, tí veritelia, to znamená dodávatelia liekov, energií, zdravotníckych pomôcok, aj keby chceli úverovať tie nemocnice, jednoducho to nemusia ustať. Jednoducho dodávajú lieky, ale keďže im nemocnica nezaplatí 200-300 dní, tak môže byť problém, že ten dodávateľ skrachuje, alebo nebude mať ďalšie možnosti dodávať tie lieky, lebo nebude mať za čo. A to je práve ten problém, ktorý narastá. A minister nás tu upokojuje, že v roku 2015 sa to nejakým spôsobom zastaví, ale opak je pravdou. Teraz ministerstvo financií prezentovalo národný program reforiem, kde vo svojom materiáli uvádza, že v roku 2015 to zadlženie bude až 495, to znamená 14% nárast oproti minulému roku. Za tento rok, áno. Za tento rok. To je práve aj teraz, neviem, či odvážny, alebo skrátka akýkoľvek plán Ficovej vlády, kde v rozpočte neráta s navyšovaním dlhu nemocníc. Predseda vlády takisto sa vyjadril aj v tejto relácii, že doslova v 13 najväčších štátnych nemocniciach na Slovensku sa zlepšilo hospodárenie, znížilo sa tempo vytvárania dlhu, čo môže byť pravda, nezastavilo sa, ale možno sa znížilo oproti predchádzajúcim rokom. A tiež treba povedať, že vaša vláda dala 300 miliónov eur na odlženie nemocníc, ale ten dlh ďalej stúpal. Presne, čiže tak aj to treba dodať, a stúpal aj za zvyšok vašej vlády, pán Uhliarik. No ale toto som chcel povedať, že Fico, 13 najväčších štátnych nemocníc zlepšuje hospodárenie, znižuje vytvárené tempo dlhu, nerastie tak ako z rastov minulý rokov, zvýšili sme platy lekárom a štátnym sestram, znie to perfektne, tak v čom je problém, pán Uhliarik? Pozrite sa, tieto údaje nie sú správne. Jednoducho používajme tie čísla, ktoré sú pravdivé. Tak povedzte, aké máte vy a prečo 2000... ich nemá predseda vlády? To ja neviem, ale v roku 2013 bolo zadlženie štátnych nemocníc 67 miliónov, 2014 75. Ja nevidím, aké je tam spomalenie tempa zdlžovania. Keď ministerstvo financií prezentuje materiál, alebo je v pripomienkovom konaní teraz v apríli, kde samo ministerstvo financií v národnom programe reforiem uvádza, že v roku 2015 bude nárast 495 miliónov, 2016 566 a 2017 636 miliónov eur zadlženie, tak tomu nerozumiem. Potom naozaj pravá ruka nevie, čo robí ľavá. A toto sú fakty, ktoré sú verejne dostupné. Čiže ja si osobne myslím, že riešenie nie je samozrejme... Moja posledná otázka, áno, aby sme to nejak vypointovali, a v tomto momente pre vás, ako bývalého ministra zdravotníctva, povedzte teda, čo vlastne treba urobiť s našim zdravotníctvom, aby bolo efektívne, aby bolo transparentné, aby ľudia sa nemuseli sťažovať, že nemajú si kam ľahnúť, ako na internom oddelení v Žiline, pričom na Slovensku stále máme oveľa viac lôžok ako v iných krajinách Európskej únie, ba dokonca podľa oficiálnych údajov ministerstva zdravotníctva v roku 2013 stále 30% z tých lôžok bolo nevyužitých. Tak povedzte, čo teda robiť? Predseda vlády tvrdí, buď do toho liať ďalej peniaze, alebo odtiaľ vyhnať finančné skupiny, ktoré vás nazval pánom Pentliarikom, ste vraj do zdravotníctva donesli vy. Vaša minúta, nech sa páči. Pozrite, nebudem sa teraz vyjadrovať, nikdy som nebol zamestnancom, a tak firmy Penta, to je vlastne presne, tak isto môžeme povedať aj Pentislák, alebo Pentlenská, hej, z Volenska, ktorá vlastne... Je pravda, že robili pre spoločnosti? Robili pre spoločnosti, ale k tomuto sa ja nebudem vyjadrovať, lebo sú to len také strely od boku. Viete,
Poďme riešiť naozaj zdravotníctvo tak, ako by malo byť riešené, a ono to tu není vymyslené, nevymyšľa to ani Uhliarik, ani povedzme Čísláka, ani akýkoľvek iný človek. Myslíš, že to vymyslel Rudolf Zajac so svojou reformou pred 10 rokmi, ktorá mimochodom prežila všetkých ministrov. Áno, poďme sa, takisto Rudolf Zajac nebol osvietený Duchom Svätým, ale to netvrdím, samozrejme. Použil niektoré veci, ktoré fungujú v Európe. Je napríklad problém, že Slovensko je jediná krajina, ktorá nemá zavedenú zatiaľ platbu za diagnózu. A toto zásadne môže napríklad ovplyvniť. Je tam mnoho reformných krokov, o ktorých odborníci vedia. Nie je to priestor v tejto relácii, ale myslím si, že vláda Roberta Fica za tieto 4 roky trestuhodne naozaj zanedbala ten čas. Má 83 poslancov, má absolútnu väčšinu v parlamente, aby mohla takéto aj niekedy nepopulárne návrhy zákonov schváliť, a myslím si, že neurobilo sa v zdravotníctve toľko, koľko by sa malo. To znamená, že trváte na odvolaní pána Viliama Čísláka. Skôr tá otázka je, či si myslíte, že ak by ste ho náhodou odvolali, alebo predseda vlády by ho odvolal, či by tá náhrada, ktorá by prišla po ňom, či by to teda bolo lepšie? Je to samozrejme otázka na stranu Smer. Tých odborníkov v zdravotníctve je mnoho, ktorí naozaj sa do veci rozumejú, a uvidíme zajtra, nechajme sa prekvapiť. Budeme to samozrejme sledovať, tým som chcel aj povedať to presne tak. Zajtra bude striedať jedna mimoriadna schôdza parlamentu druhú. Najprv do obedu opozícia sa bude teraz snažiť odvolať ministra Čísláka. Po obede na návrh šéfa parlamentu Pellegriniho, pripomínam ale o tom, že hovorili aj pred siatkami KDH a Most Híd, bude mimoriadna schôdza k téme reštrukturalizácii. Pomenujme to priamo k téme váhostavu, na to bola aj dnes tlačovka. My to budeme sledovať, zajtra v tejto relácii by mal vystúpiť aj šéf váhostavu, pán Moravčík, no a do konca týždňa prislúbili účasť aj minister zdravotníctva a šéf parlamentu. Uvidíme, ako to dopadne. Budeme to sledovať. Dnes bol ale môjim hosťom ex-minister zdravotníctva, poslanec KDH, pán Ivan Uhliarik. Ďakujem, že ste boli.